Nasledujúci obsah nie je vhodný pre ľudí. Nasledujúci obsah nie je vhodný pre osoby mladšie ako 18 rokov a pre ľudí so zníženým chápaním jednoduchého humoru. Mne samotnému proste nikto neprišiel pomôcť, chápeš, lebo si všetci mysleli, že to niekomu ukazujem. Ty keď si nekúpiš PZPčko a nezaplatíš to si v pohode. SKP, tu má proste budget. Ale SKP na teba pošle armádu exekútorov, ktorí do momentu, kým im to nezaplatíš, ťa zlikvidujú. No. Nástrelové rýchlosti v driftoch, ja neviem, 50, 60, 70, až kým som neskončil v kríkoch, samozrejme. Ale nič, vyťahli sme auto z jarku, pozbierali sme poulamované cuplíky, dali naspäť nárazník a ešte raz. Od 200 sa ti rozklepú tie späťátka tak, že ty v podstate nevidíš, či ťa niečo predbehá alebo nie. Pri 250 začína sa vlniť tá kapota, takto. Ráno vyrazíš na výlet a keď bez poruchy dojdeš do garáže po obede, tak ako to je tvoj šťastný deň. Za to si na tom aute 2 roky robil. To sme proste nevedeli predať, tak som to vymenil za Maserati. Však jak super osud Bavoráka, rozumieš, to vymeníš za Maserati, wow. No a vtedy asi 3 roky bolo v servisoch. Chcel by som tu predstaviť dneska hostí Reny a Majko. V podstate porozprávame sa o tom, v prvom rade, čo je to teda Citroën. Mohol by si nám o tom troška viacej povedať, lebo je to dosť zaujímavá služba. Preberieme zaujímavé autá, ktoré máte doma. No, Citroën je projekt, ktorý vznikol ako, dá sa povedať, mojou nehodou, kde som bol poškodený, vrazilo do mňa poštárske auto, lebo kuriér si nahadzoval do GPS-ky ďalšiu adresu. Moje prvé auto, nové, ktoré som si kúpil. Aké to bolo auto? Mazda 3. Červená, klasicky, v roku 2014-15. A normálne, že som mal týždeň a už do mňa niekto vrazil. No, kvôli mojej práci proste potreboval som mobilitu, potreboval som riešiť dennodenne, asi ako každý z nás dnes. No a zistil som, že vlastne nikto mi nevie dať náhradné auto. Servis ich mal pár, ale tie boli samozrejme vybukované pre ich potreby a nejaká autopožičovňa, ktorá by sa špecializovala na to, že ponúka mobilitu klientom, ktorí sú poškodení pri dopravnej nehode, lebo zákon už v tom čase vám takúto službu umožňoval. Vďaka európskej legislatíve tu máme aj dnes možnosť, keď ale je človek poškodený. Čiže keď sám nabúra, tak musí použiť havarijnú poistku. Alebo teda, ak chce jazdiť ďalej, tak potrebuje riešiť službu mobility z PZP vinníka. Znie to veľmi komplikovane, pritom je to veľmi jednoduché. Keď to niekto nabúra, tak mám nárok na náhradné auto, kým moje auto neopravia. Presne tak. Od dňa, kedy začne oprava, lebo niektoré autá sú ďalej pojazdné, napríklad aj moje bolo, lebo bolo iba ťuknuté odzadu. Takže od toho momentu, keď mi servis dá termín, že si teda môžem to auto priniesť do opravy, do momentu, kedy si to bolo tak, keď servis vystavil faktúru, že je auto opravené, tak vtedy trebalo vrácať náhradné vozidlo. Čož v prípade niektorých poisťovní ešte 4-5 dní, kým vystavia krycí list. Niektoré poisťovne kľudne do 24 hodín. Ale dnes už to náhradné auto vieme nechať klientom až do dňa, kým si fyzicky preberú to svoje. Takže takúto službu som toho času v Bratislave nenašiel a to bola možno taká prvá iskra k tomu, že som nevedel pochopiť, že prečo tu také proste v takom veľkom meste presne takéto služby nie sú, pričom fakt, že tu taká štatistická zaujímavosť bol piatok, keď bolo cez 300 nehôd v Bratislave reálnych. Nie vymyslených na Waze, ale proste, alebo na iných platformách, že tam niekto nakliká niečo zo srandy, ale to boli reálne štatistické údaje od polície. Že tu fakt bolo 300 nehôd v jeden piatok. Čiže tých 300 aut proste sa tu rozlezie po servisoch a potrebujú jednoducho vyriešiť tie servisy, či majú ako mu dať náhradné vozidlo, lebo väčšinou ten klient, keď to náhradné vozidlo už pri výmene oleja mu nevedia dať, tak ide do iného servisu. A proste tam, kde mu... Čiže ten servis príde normálne o klienta kvôli tomu, že nemá náhradné auto. Takže to bol taký ten druhý bod, ktorý ma tak motivoval k tomu, že poďme niečo vymyslieť. No a neprešiel, myslím, že ani mesiac, keď sme mali zaplatené akontácie za prvé 2 autá. Fakt? Tak super. Áno, a začali sme proste sa dohadovať, jak najskôr so servismi na spoluprácach, ale oni potom v podstate tie servisy aj
aj také väčšie značky mali doslova že nariadené, že musíte mať k dispozícii 20 náhradných a vždy. Neskôr sme sa dali do zmluvnej spolupráce, keď už sme mali nejakú kapacitu a nejakú tú územnú regionálnu pôsobnosť, či už to bolo západné, stredné, ale potom aj celé Slovensko, tak sme dokázali byť akoby nejaký partner na jednanie aj pre poisťovne. No a tak sme si zazmluvnili spolupráce, niekde máme iba také memoranda o spolupráci, niekde máme priamo zmluvu, niekde sme priamo systém poisťovne, takže máme naozaj taký sofistikovaný systém, ako nás poisťovne dnes priamo oslovujú, že náš klient mal tú a tú nehodu, donesie mu náhradné auto. Ako to v praxi funguje? Že teraz stane sa mi nejaká nehoda niekde, zostane tam vyseť a ako to v praxi funguje? No, reakcie tých klientov sú rôzne. Niektorí volajú priamo do tej kancelárii, kde mu založili poistku, niektorí volajú predajcovi. Proste niektorí volajú do asistenčnej služby, poisťovne. Tí ľudia sú väčšinou v strese. Ja si zažívame my, že volajú ľudia, áno, že nabúral som a čo mám robiť, a tak... Áno. Akože priznám sa, že tiež by som asi prvé, čo by som spravil, keď som zrazil na diaľnici diviaka, v 130-ke. Tak si nadával. Áno, prvé som nevedel, kde som, hej. Ale airbagy mi dali takú facku fajnovú preplesk a potom som premýšľal... Preto tak vyzeráš. Áno. Potom začal hľadať recept na guláš. Áno. A potom som vlastne napadlo mi hneď práve, že tak asistenčná služba asi. A to je vlastne je to najlepšie, úplne najlepšie. Áno, pretože oni vás hneď inštruuje ten operačný, čo máte robiť, kam ísť. Pošle vám nejakú odťahovku alebo vyhodnotí tú situáciu, zavolá, ja neviem, záchranné zložky a tak ďalej. Proste tá asistencia tej poisťovne, to by mohla byť asi tá prvá voľba od toho, tú asistenčnú kartičku, že si dostávame. To nevie, že ju má, to je to, že ľudia nevedia. Roky som to proste mal v kancelárii až hore-dole položené na stole, ale všade nie v tom aute. Dnes to mám všetko nafotené ku každému autu do mobilu pri kartičke, teda bielej od PZPčka ale napriek tomu, keď ja sám som havaroval, tak tiež som bol dezorientovaný, napriek tomu, že... je to iné, keď máš stres v hlave a žiješ tu, bývaš tu a zrazu si myslíš, že si úplne na inej ulici, tá skrižovatka, ktorou, vieš, pritom máš proste, ja neviem, Google Maps v telefóne. Jasné. Proste úplne všetky logické veci idú bokom a ty si proste stresa a nevieš, čo máš robiť. Teraz presne, ak ty hovoríš, buchli airbagy, ohúčaný si, pišti ti v ušiach, nevieš, či si celý, krk ťa bolí, vieš, vraz. Ešte ti do toho ozve niekto v aute, že haló, ste v poriadku? Nie. Úplne výborne mi je, kto ma rozpráva, že hlas z nevieš, ty vieš. No a zistíš, že tvoje staročné auto má funkcie moderné. No. Tak. A my sme ohľadom tohto akoby vyvinuli takú vlastnú aplikáciu, sa volá, že City Zone. A tam má jednu jedinú hlavnú funkciu, ak si ešte môžem ukázať. Máš tu na strede telefónu takéto SOS tlačítko, kde vlastne ty nepotrebuješ absolútne nič riešiť. Je to takto potom. To ma obišlo. Čiže otvoríš apku? Áno, otvoríš apku, ty si tam vlastne zaregistruješ svoje auto, čo máš SOS tlačítko, ono si ťa to lokalizuje samé. Vidíš, a už len zažiadaš o pomoc. Neurobím to, pretože káde komu som to vždy ukazoval, keď som sám nabúral, všetci si mysleli, že zase to niekomu ukazujem. A jednoducho na 5. krát mi volá kolega, že či akože nemám chuť s tým prestať. Hovorím, lebo oni majú druhú stranu tej aplikácie, kde naši výjazdoví technici dostanú alarm, že niekto havaroval, oni majú za povinnosť volať, overiť si tú informáciu. Keď klient nekomunikuje, tak automaticky na to miesto volať proste záchranku a tak ďalej. No to je jedno. Je si potom problém, keď zavolajú záchranku a na mieste nič, že niekto proste iba si do toho ťukol? Nestáva sa to? Našťastie akože nejaké to zneužitie alebo dačo sme tu za tie roky nemali, ale mne samotnému proste nikto neprišiel pomôcť, chápeš, lebo si všetci mysleli, že to niekomu ukazujem. Takže na konci dňa potom prišiel ten kolega a ja úplne som bol hotový. No ale tiež to bola taká záležitosť, že proste som len ťukol auto, ale nejaký taký blbý bod som trafil, že mi proste vybuchli všetky predné airbagy, akože auto znútra vyzeralo, že po totálke presne, aj bola akože vysoká škoda len skrz tie airbagy, tá palubovka a tak ďalej a ja som vpredu mal, že odpadla mi krytka z homlovky.
Fakt, že nič iné. Si trafil Tak presne. ten nárazník sa mohol prevaliť celý, nechytil čidla a nárazník sa vrátil Áno, späť. akože dobre, tak bolo to v odbočovacom prúhu, kde proste sa predo mňa zaradilo ešte jedno auto, čo sa chcelo pichnúť a on dal plné bomby brzdy hneď, ak sa predo mňa zaradil, vieš. Že ja som mal reakčný čas v zime tiež asi, že pol sekundy, a dobrzdil som to, ja som sa ho fakt že dotkol. Týpek ani nevystúpil z auta. Ale videl, že proste mne ide dym, vieš, z okienok. No. A že, tak on sa zlákol, proste vystúpil, že čo sa stalo. A ja kúkam na ja neviem. Ja neviem, čo sa stalo. Ale vieš, to keď jeden airbag ti buchne, to je reálna svinia. No, jasné. A tebe keď buchne, že 6 naraz. Tak to, To kamoška... má ten koberček z pirátny, keď zapadli, Keď do vieš. nervóznej práve. fráky rýpne, že zle to zoberie, ale overreact. A ja jediné, čo som bol, a Reny hovorím, Zlatko, choď po decka, hovorím, asi dnes nemôžem. do škôlky, vieš, a proste... No skoro nám stotálkovali nové auto vtedy, lebo cez 12 000 eur boli len airbagy. Toto sme my mali, ja tak na predaj jednu Kiu, Stonic, hej, proste malá Kia, také tá auto, že 20 000 eur nové a ročné auto. A volá mi pán, že uhýbal som sa autu, šlo akože oproti, zaparkoval som, že zabehol na krajnicu do trávy vysokej a o vysokej tráve bol drevený peň. Zobral peň, praskol nárazník, iba poslal mi fotku, že auto na oťavke a prasknutý nárazník a chladič pod tým. No však sa vymení nárazník a chladič, bude to v pohode, nie? A volá mi o 3 týždne, že má faktúru na 10 500, lebo proste radar zobral. A my teraz máme na predaj 18 000 auto, čo stalo nové 20 a je tam poistná za 10 000. Hovorím, že super, že to je celkom nepredajné, nie? A každý to príde ukazuje, že pozrite, že bol prasknutý iba nárazník, že nič iné, proste radar, hej? No vybavené. A 10 000 je jedným uhýbaním sa v ceste niekomu. No. Takže to sa to na... No takže akoby zhrnul by som ten City Rent ako takú špecializovanú autopožičovňu, pretože u nás v podstate ten klient, keď príde, že proste je poškodený, alebo teda zavolá, že mal nehodu, niekto do neho nabúral, tak od momentu toho, keď zavolá, alebo teda nás tam vyšle poisťovňa, že sa niečo stalo, tak zhruba do hodiny je jeho auto v servise a on odchádza na náhradnom. Akože fakt, že za hodinu a pol, alebo za hodinu, záleží od toho, kde sa dostane, v ktorom meste, tak on už sedí s čajíkom v teplúčku so svojím náhradným autom, má termín na opravu svojho pokazeného, že proste z tej nepríjemnosti sa fakt, že v behom hodiny, vďaka tomu systému práce, ktorý máme, stane iba taká akože zlá spomienka a on už si rieši ďalej svoje veci, jazdí na tom náhradnom, keď má svoje opravené, už len v servise vymení to náhradné za to poškodené. Vždy to je v rovnakej kategórii, čiže keď máš, ja neviem, poškodenú Fabiu, tak dostaneš niečo v kategórii Fabii, ale máme kľudne aj tie zaujímavejšie ligy. Občas, keď nemáme nič voľné, tak väčšinou tých ľudí potešíme tým, že dostanú skôr to lepšie za cenu toho, ako by to malo byť. No ale čo je dôležité, že celú tú papierovú agendu od spísania správy o nehode po všetky tie administratívne záležitosti, ktoré poisťovne vyžadujú, tým, že my s nimi máme zmluvu, tak vieme presne, čo máme s ktorou poistnou udalosťou robiť tak, aby to bolo vždy v súlade s tými pravidlami poisťovne, tak vlastne klient nikdy za nič nedopláca. Nikdy. On si iba tankuje to auto. Takže máme to urobené tak, aby ten klient bol v tom ekosystéme servis, poisťovňa a teda my v tej najsilnejšej možnej pozícii. Teraz mi to príde ako celkom sofistikovaná vec, že proste odá pozrieť všetko vyriešené. Ako dlho trvalo, kým to takto fungovalo, ako to funguje? No, ono sa to stále vyvíja, pretože... Si sám s niekým a potom postupne sa to nejako... Na začiatku to bolo tak, vieš, že sme si mysleli, ako to asi bude fungovať a za vlastne prvý mesiac našho fungovania sme prišli na to, že naše predpoklady, kalkulácia a všetko sú úplne zlé. To tak býva, človek si myslí Takže a zistí, naozaj, asi dá sa povedať, že tie prvé 3 roky boli také najtvrdšie. Hlavne kvôli tomu, že asi legislatíva, všetky tie veci. Túto službu tu fakt nikto nevyužíval. Kedy to začalo? V akom roku? Zhruba? My na prelome 2016-2017. Tak ja vás registrujem 2018. Zhruba. A to je to zaujímavé, že ja som to opakovane vyskúšal z tej strany toho poškodeného jednak pri hake a potom neskôr ako sám. A ja som sa napríklad tak vycvičil do takého bodu, že toto je zaujímavé, že ty to vlastne prezentuješ ako autopojičovňu s nejakými službami navyše, ale ja ako ten človek na opačnej strane to beriem ako číslo, kam zavolám, keď sa niečo stane a nemusím nič riešiť. Lebo však my v Autoro robíme službu, že predávame auta ľuďom a ja sám milujem služby a pre mňa je to vyslovene o tom, kedy si volala mi bývala, že do nej nabúrali. V nervoch, strese, proste problém, hovorím kľud,
zavoláme Cityrent, vyriešia, auto ti opravia, proste ty si OK, nič sa nedeje. A ja som presne v tomto bode naučený, že ja viem, že to je číslo, kam zavolám a nemusím nič robiť. Asi budeš mať pravdu, lebo v rámci toho prvého roka sme prišli na to, že keď my nie sme priamo súčasťou tej kvázi nehody, nie súčasťou, ale keď si nepodchytíme všetky tie body od toho momentu nehody až po ukončenie opravy a vrátenie vozidla, o to sa bavíme naozaj, že potrebujeme byť v kontakte, hej, čiže dnes už nás ten klient splnomocňuje na kompletnú agendu, čiže on nič nerieši, my to riešime za ňo. Je to veľmi pracné, ale my potrebujeme mať vlastne od A do Z všetky podklady. To sú častokrát všelijaké dotazníky, preberacie protokoly dielov, keď niečo dlhšie trvá oprava a tak ďalej. No a keď sme to takto nerobili, tak tie poisťovne nám to brutálne krátili a dnes by sme tu asi až neboli. Dá sa povedať, že takých prvých 5 rokov bolo takých naozaj, že sme sa stále učili, už keď sme si aj mysleli, že sme v tom, že dobrí a že odborníci, tak poisťovne niečo zmenili tak, že zase sme sa museli učiť a oni sami vlastne v tých poisťovniach sme sa to dozvedeli, lebo ešte jedna taká známejšia spoločnosť je tu s nami od tohto momentu asi. Oni sa skôr zameriavali na pomoc motoristom ako takým, dokonca sa tak aj volajú. A my sme sa skôr zameriavali na tie náhradné autá. Ono potom časom sme už všetci robili to aj to, ale je to rovnako, dá sa povedať, že známa kvalitná spoločnosť s dobrou prácou, takže vždy hovorím, nie sme konkurencia, sme partneri, lebo naozaj, že za ich prácu sa hanbiť človek nemusí, tak ako asi ani za našu. Alebo teda vždy sa snažíme robiť pre tých klientov niečo naviac, nech sú vlastne v takom tom komforte, že najlepšia reklama dnes je dobrá referencia. No jasné. No ale v podstate preto sme sa snažili byť už priamo aktívne pri tej nehode, aby sme si to vedeli častokrát fakt, že vyžadovali poisťovne fotodokumentáciu alebo rôzne také veci, kde si oni mysleli, že nás proste chytia a teraz vám to nezaplatíme, lebo nemáte toto. Takže naozaj, že 100% dokumentov pri každom jednom klientovi sme potrebovali Dotazníky. mať. No, presne teraz akože po novom prišli s dotazníkmi, takže niektoré poisťovne proste potrebujú mať okrem všetkej tej agendy spísané ešte všetko v jednom separátnom dotazníku. Takže tak paradox, že tú poisťovňu veľa ľudí bere ako, že to mi pomôže a to si platím na to, aby som mal pokoj, keď sa niečo stane. Ale pokiaľ fakt, že nemáš dobrú poistku, tak akože väčšina tých poisťovní funguje fakt tak, že chodíš a dávaj si pozor, že ľudí tam budú sa zapaliť, aby nemuseli ani cent. Ale mali sme za tie roky napríklad americké poisťovne, čo si sem ľudia dovážali auta, ešte to nemali poprepisované a havarovali. Vieš čo, na Slovensku funguje taká inštitúcia, sa to volá, že kancelária slovenských poisťovateľov, ak sa nemýlim, SKP. Poisťovňa teraz rieša kamaráta, ktorý nemal zaplatenú zákonnú poistku na aute. Áno, veľa ľudí, aj veľmi ma to naštvalo, dokonca v správach to bolo interpretované tak, že však ty, keď si nekúpiš PZPčko a nezaplatíš to si v pohode. SKP, tu má proste budget, z ktorého vlastne sa kryje tvoja škoda. Oni to spätne vymáhajú ale potom. To ti potom nepovedali, že však áno, toto všetko je pravda. Akože tá škoda bude vyplatená, ale SKP na teba pošle armádu exekútorov, ktorí do momentu, kým im to nezaplatíš, ťa zlikvidujú. No. Akože to je vážne nebezpečná informácia. Normálne to bolo to v večerných hlavných správach, že však ľudia nekupujú PZPčka, je tu 300,000 vozidel nepoistených a však aj na čo by kupovali, keď tu máme SKPčku. To je vlastne fond, do ktorého prispievajú všetky poisťovne, no lenže ten fond, on není to akože bezodná studňa, vieš, kde sa proste rodia peniaze. Na Slovensku je bezodných studní. Tie peniaze a napríklad, keď šoferuješ a pil si alkohol, tak v tom momente poisťovňa do centu zaplatí úplne všetko, pretože ona to postupí na tú SKPčku a táto začne riešiť s tebou napriamo a ty platíš všetko. A draho. Už len to náhradné auto dokáže byť separátny náklad taký, že hlavne bavíme sa o tom, že ti nabúral do novej X6. Vieš, a tam je proste tabulkovo dané poisťovňou, že tu môžeš mať 100 eur na deň. Takže kým sa tvoje X6 opraví, to môžu byť 2 mesiace, tak si to len vypočíta len náhradné auto a jaká faktúra. Plus tie škody na tých autách opravovaných v originálnych servisoch 65-70 tisíc, takéto faktúry a ty to budeš musieť splácať. Takže nekúp si PZPčko, SKPčka, to vyrieši. Rozstreliť na jednotkovej farby nový nejaký Cayenne fajnový odzadu, lebo sa na to šmikáš. Tých príbehov za tie roky je strašne veľa, ale ti hovorím, že jak takúto informáciu mohli pustiť do sveta, tak
A nepovedať tú druhú stranu. Áno, tá SKPčka to za teba vyrieši. A zatiahne. Ale ty jej to budeš musieť zaplatiť. Ja som to zažil presne s tým Cayenom, to nehovorím akože len tak, že mal som takto klienta, ktorý predával auto bolo stavené u nás, a už moc nejazdil a boli sme na testovacej jazde a šoferoval som teda ja a proste sa stala situácia, som tak ledva dobrzdil, hovorím si, že fú, a presne nový Cayenne a majiteľ, že no už dobré, že nemám poistku. Čo? Hovorím, však to auto u vás stojí, to nejazdí. Hovorím, dobre, to je super, akože, že to zistujem teraz. No. Tam nejaké 2-3 metre, keď boli navyše, tak by sme si všetci športkázky otvárali. No asi. Však ja nemám, však stojí to u vás, hovorím, to je parádne. A poistka na to auto bola ročne, že možno 6,50. Hej, vo forintoch, že proste ušetril na 3 ročky a skoro mal... Čiže 10 ročnicu budete oslavovať o chvíľočku, že? No, že si aj, hej, no. Keď takto. Sofistikované slovo si vyťahol. Že? 10 ročnicu. Som hľadal tých 5 minút. Bolo. Preto si bol ticho. Ako spárilo. Ale tak prirodzene sme akoby... Ja som mal k autám vždy blízko, nikdy som si nevedel robiť. Akože fakt, čo som kúpil, to som zle predal, bol som v mínusoch a hlavne som to opravovať som to nevedel, v servisoch ma poobťahovali, ja som za to nikdy nevedel pracovať, takže táto prvá činnosť, teda ten prenájom, som sa tak tešil, že konečne môžem robiť niečo s autami, lebo to fakt bavilo. Mal som rôzne mašiny, rád som chodil na zrazy a tak ďalej a proste tak už som sa tak cítil byť akoby tak začlenený a integrovaný do tej autičkárskej komunity. Takže toto je to, čomu sa teším, že tak nejak prirodzene z toho tak vzniklo, že tak nám o tom povedz teda viac, že aj možno aj Reny, že ak to teda vy vnímate, lebo ste taký kontroverzný párik, veľa ľudí vás vníma. Tak máte kontroverzné auta. Aha. Neviem, nepoznám iných takýchto pár, ktorí by takto fungovali. Možno nie kontroverzné, ale keď si niečo všimneš, ako sa tomu hovorí. Vynikajú. Áno. Však také výnimočné. No asi to, ale prvé to také športovejšie auto sme dostali práve vďaka, my sme sa spolu znali s Peťom Hronom ešte v tých časoch, on vlastne viedol v Auto Impexe divíziu tých športových aut, samozrejme Nissan GTR, ja skalný fanúšik, rýchlo a zbesilo, to GTR-ka, v živote som v tom nesedel, ale z nejakého dôvodu som to v autosalóne, hej. Hej, vždy som tomu fandil, proste keď išlo, vieš, tie všelijaké drag racy, tam boli Lamba a tak ďalej, tak proste z nejakých dôvodov som držal palce, že to GTR-ko to vyhrá. To Nissan má to, vieš, vyzerá to z boku Octavia, obrazne povedané, vieš, že si taký vedľa Ferrari to proste vyzerá ako obyčajné auto. Ale obrovský. Potom počuješ zvuky a podľa mňa Nissan v tomto zvolil geniálny marketingový ťah, keď to proste si všimni prvé vlastne rýchlo a zbesilo. To boli samé japonské auta. No. Akože dobre, mimo jednej Ameriky. To boli japonské auta. Jeden Volkswagen, pozor. No, áno. Čo nemal strmenie však. Na konci padakom brzdil. No. Veľmi sa mi to páčilo, dokonca akože užíval som si to, keď som to mohol mať, že na víkend doma a tak ďalej. A potom z nejakého dôvodu, ja vôbec neviem prečo, ale niečo ma tak ako lákalo vyskúšať ten Dodge. Hovorím si však, okay. Blízko smrti, prečo nie? Fúme si Ameriku. Oni to boli strašne protikladné autá, pretože ten Nissan dokázal sa veľmi, veľmi stabilne správať. Už pri 200 si mohol šoférovať tak, že si držal s dvomi prstmi ten volant, to auto poslúchalo, robilo presne to, čo malo. Ono v rýchlosti začína poslúchať. No, tak a Dodge bol jeho totálny protiklad. To pri 60-ke v meste si mohol dať plyn, uletel ti zadok. Ale tieto moderné Challengery a Chargery, ale viac tie Challengery, sú tak, že oni, kým ty nepovypínaš tú stabilitu, kontrolu a tak ďalej, tak ti nedovolí sa zvrtnúť. No lenže, ty keď si dáš športovú jazdu, otvoria sa klapky, tak máš lepší akustický zážitok, lebo to sa učí, ale v tom bode máš už tú kontrolu stability len polovičnú. Aha. A to je ten bod, keď sa na tých Mustangoch a Dodgeoch všetci rozlámu, musíš naozaj mať akoby hlavu na mieste. Pri tom šoferovaní. To je hlavne veľmi ťažké, keď sa to už vrhne bokom, tak už je veľmi predvídať, aby sa to zrovnalo naspäť. Kým to dotočí, keď pustíš plyn, kým sa dotočí všetko, aby prestalo, ja som teraz Corvettu takto nahrával cez víkend, to bolo strašné auto, to je strašné. Naozaj mať to auto v rukách, akože ja mám na tých autách dačo najazdené, nejaké som aj porozbíjal, nebudem sa tváriť, že nie, ale ja keď som mal prvý Hellcat kamaráde, mne to bolo úplne jedno. Ja som nebol s tým autom spokojný, kým ja som ho doslova, že v úvodzovke neskrotil. My sme mali kamerána, robili sme fotky, nástrelové rýchlosti v driftoch, ja neviem, 50, 60, 70, až kým som neskončil v kríkoch, samozrejme. Ale nič, vyťahli sme auto z jarku,
pozbierali sme poulamované cuplíky, dali naspäť nárazník a ešte raz. Ja som došiel, ja som v piatok zobral vyservisované auto zo servisu a v pondelok som im doniesol naspäť šrot. Opravte mi ho, lebo budúci víkend mi došli ďalšie sady gum. Ideme fotiť znova. A tu tam fotograf, ako, to bolo viac menej akože moje takéto, mňa to zaujímalo z toho titulu, máš veľa výkonov, máš nejakú váhu, ako je to také ťažkopádne pretáčavé auto, ale bola to zábava. V toho leto sme minuli, že 22 sad gum. Dobre. No. To je, máš podobné, jak ja na driftoch. Aha. No, takže akože ja som bol tak spokojný na konci sezóny so sebou, že dá sa povedať, že dnes to mám už ako tak v ruke. Že naozaj... 22 sad gum za leto? No. To je nezmysel. A to sme spolu mali. To je brutalita. Akože ja to cením. Tak dobre, ale no akože Ja som len na nehovorím Bernardíke. Reni, Ale akože... však sú to nové gumy, to boli. Áno, našiel som značku, ktorá mala dosť dobrý rýchlostný index, lebo ty prioritne dneska nevieš, keď do toho sadneš, že sa ideš šmýkať pozajtra. Nie, ty ideš na diaľnicu a chceš, aby ťa to držalo aj na tej ceste. Hej. Takže mali dobrý rýchlostný index, ale nestáli tak veľa a celkovo ináč, akože dobre sa na nich jazdí. Ja to... Čo to je za značku? Ježiš, nechci. To je Lingo. nejaký... Nie, práve, že nie to je Čína, už je to také známejšie aj tu. Nákang? Canon. Nejaký... Volá čo, Star, Gumbo neviem. Nambo 4.5. Akože nie je to žiadny... Firestar? Ako? Firestar? Akože 5 hviezdičiek, ale to robia semysliky, robia oni. Nie. Vieš čo, toto bude akože fakt, že bežná guma na Dodge, ja neviem, Pirelli alebo hoci čo stojí 400 eur a to stojí, že 70. OK. 69-70 eur guma a predky som väčšinou nechával tie dobré gumy, aj keď To je často základ. sa drali aj tie, lebo keď už ťa to fakt, že brutál pretáča, tam je veľmi, alebo keď si nastrelíš ten zadok, taká tenká hranica toho, musíš cítiť váhu toho auta. Veľa ľudí si myslí, že v driftoch potrebuješ ručnú brzdu a ja neviem čo, lebo to videli, jak to robí Camblog a tak ďalej, ale ty v podstate pri drifte robíš z váhou auta. Nepotrebuješ veľký výkon, nepotrebuješ mať ručnú brzdu, ty potrebuješ vedieť, kedy to auto si prehodí tú váhu tak, že sa dostane do šmiku prirodzene. To sa naučí driftovať so 110, 150 koňovým autom, to je šéf. S 1000 koňovým autom vie driftovať každý. Toto môžem potvrdiť, lebo tento rok som odjazdil celú sezónu. Začal som tento rok jazdiť akože preteky v driftoch, mám 36 kúpečku, 200 koní. Aj. A reálne ručku som začal používať až na agrokomplexy, lebo som musel, lebo som medzi dva stromy musel nabrzdiť, že tam som sa naučil používať na konci sezóny ručku. Že som do toho momentu som nepoužíval, preto vieš ale dobre, len čisto váhou a čisto tým, ak sa to auto správalo a kedy to jak išlo, tak som si to dokázal ukorigovať a zajazdiť naozaj, že na to, že som začal, tak som jazdil som, že 5., 4., dokonca 3. miesto v kvalifikáciách v semi-pro, čo sú mnoho skúsenejší jazdci. Medzi tým to poslal do steny, alebo na konci sezóny som to poslal do steny, áno, tak mám čo opravať cez zimu, ale to je patrí k tomu. A preto je dobré asi vieš, že vlastne použitie spojky a ručnej brzdy aj v driftových súťažiach má minusové body. Takže ono je naozaj dobré vedieť to auto šoférovať proste a potom, nehovorím, že to schválujem, ale potom príde ten moment, keď si už aj v nejakej bežnej premávke a tak ďalej, kde nie sú autá a chceš trošku vyskúšať, čo vieš, tak potom je ten zrelý bod, že to vieš zodpovedne spraviť, keď to auto ide tade, kade chceš ty. Nie, ty sa začneš šmýkať tade, kade ide auto. Že to prekvapí teba, nie? Tak, lebo inak je to potom hazard. Naozaj, že aj s okoloidúcimi a tak ďalej vždy, akože v bežnej premávke nie som moc fanúšikom takýchto srandičiek, lebo aj najlepší šofér na svete urobí chybu. Nevieš predvídať ani to, čo spraví niekto. Áno, hej, niekto ti vbehne. Dosť taká zodpovednosť, že potom ťa zlinčujú. Ja mám cestu k domu takú to je vlastne štvorprúdovka, 2 pruhy hore, 2 pruhy dole, jemne klopená a taká dlhá zákruta. A tam akože keď je mokro, tak tam proste keď nechceš, tak ideš bokom. A minule idem domov a oproti mne proste MX-5, vieš, dvojka, len bokom a zrazu len vyrovnal, ak ma videl, hovorím, blbec, ale vieš, a skop sa dole, keby to trochu prehľadlo pretočí a pokračoval takto za zátkom do mňa, že tam sa akože ja niekedy šmyknem, ale keď idem z dola hore, a ty keď ideš z hora dole, ty si ešte naopak, a keď ťa pretočí, tak ťa to akurát hodí do tej cesty oproti. A už som takto bolo pár strelcov, čo skončili v kamióne a v autobuse oproti, čo proste šiel. A jak ma videl, tak sa stiahol a auto sa vyrovnalo a ja, že fú, kámo, toto odrede v noci. Infarktové stavy. No. No ale akoby túto stránku toho Dodgeu som si všimol počas prvého týždňa, čo som to mal požičané, my sme to potom kúpili aj do rentu a mali sme tam aj Mustanga, 5 litrový 8 valec za ten Dodge. Takže keď si rozbijem auto, môžem dostať Charger alebo Challenger, hej?
Teraz sme ich na chvíľku pokorne sme ich nemali v ponuke, lebo väčšinou si to ľudia brávali na víkendy, ja neviem, na rôzne zážitkové akcie, svadby, čo ja viem čo, a vieš, cez koronu bol zákaz vychádzania, takže nám tie auta v podstate iba stáli. Všetci sme boli doma zalezení, ty si neorganizoval zrazy vtedy? Nie, vôbec som nerobil legály. Ale mne sa to veľmi zapáčilo, tak jednak v tom rente som si to často brával aj ja na rôzne akcie, a tak sa mi to fakt zapáčilo to auto, že som normálne z toho týmu GTR Nissan presedlal do tej druhej strany. Teraz si strašne veľmi nasral. Čo nás počúva? Nie, akože, pozri sa, lebo kým sedíš doma za YouTubeom, pozeráš to, vidíš to v telke, jak to hodnotia influenceri, ja neviem čo, rozprávajú o tom niečo pekné, tak nemáš iný podklad, len sa ti to páči. Treba to skúšať zaradom. Ale keď to vyskúšaš a razom môžeš byť ten fanúšik toho auta neskutočný, ale nejakým spôsobom za tým volantom hľadáš možno niečo iné, a keď to nájdeš, tak už si za tým ideš. A u mňa to bolo presne táto zábavná časť tých Amerik, že tu sa ti to šmykne, tam sa ti to šmykne, občas tie gumy pretočíš, zapálíš. Tu pri 60-ke dokážeš s tým autom robiť neskutočné veci. Kdežto Nissan GTR je auto, ktoré ideš 200-250 vysoké rýchlosti a tak ďalej. Čiže keď si fanúšikom rýchlej jazdy, tak ti ten Dodge bude k ničomu. Ale keď robíš rád tieto iné veci, tak ti bude k ničomu ten Nissan. To je taká ulica. Presne. A akože obidve sú to super autá, len sú vymyslené na úplne odlišné veci. Takže keď bude niekto hľadať nejakú vyslovene rýchlu jazdu v tom Dodge, tak bude sklamaný, lebo to pri 200 ti začne. My sme to minule akurát natáčali, chalan bol vedľa mňa, od 200 sa ti rozklepú tie späťátka tak, že ty v podstate nevidíš, či ťa niečo predbehá alebo nie. Pri 250 začína sa vlniť tá kapota, takto. Preto veľa ľudí sa ma pýta, že prečo mám tie klipy, tie moparácké, vieš, woodpiny, lebo ja mám okrem toho teda ten shaker, čiže je to jedno z mála aut, ktoré v roku 2024, či kedy bolo vyrobené, máš dieru v kapote. Vieš, lebo dneska máš brabusové Gčko a všetky tie prieduchy máš plastové, fejkové. To je nebezpečné, keď zrazíš chodca, vieš, môže mu to ublížiť, tak to je zakázané teraz. Aha. Otázne, že či tomu chodcovi už nie je jedno, keď zrazí brabusové Gčko, vieš, či má nejaký výrez na kapote alebo nie. Neviem, ale prišlo mi to fajn, že proste toto auto má stále akože obrovskú dieru v kapote, lenže ona je oslabená, vieš, takže fakt, keď ješ rýchlo, tak hovorím, v tých vyšších rýchlostiach to auto začína robiť veci, kde ti už samé naznačuje, že za chvíľku zomreš. Ale to je tá Amerika, že oni sú také surové, také, že mne to príde, že Američania robia tie auta s prakmi, hej, že oni zoberú veci, ktoré tá auto má, dajú to na prach, tak to strieľa na kolesa a je vybavené. Hej. A ty potom do toho sadneš a presne zistíš, že aha, toto, takto a hentak a inak, že áno, že GTR-ko, alebo Nemci sú oproti Amerike, že chirurgické auto, ktoré fungujú dokonale, a tá Amerika je sprostá, že keby ako Charger alebo Challenger fungovala M3, tak budeš reklamovať. Ale kvôli tomu, že tak ten Charger funguje, si ho kúpiš. Alebo Challenger, že práve to je to, čo tam chceš mať. U nás, podľa mňa tu v Európe sme všetci tí, čo máme všelijaké tie moderné auta, takí rozmaznaní. Vieš, si tak zvyknutý, že už pomaly to auto ide za teba. A všetko tak, jak ty hovoríš, chirurgická presnosť, už aj tie, ja neviem, francúzske značky dokonca, hej, majú fakt, že vynikajúce auta. A teraz sadneš do tohto a zrazu tu niečo škrípe, tam niečo proste búcha, ale je ti to jedno, lebo naštartuješ ten 8-valec a to nemusíš nikam ani ísť, len ti to brnká v garáži a ty si spokojný. A to v Amerike sú, že to proste, však tá Corvetta, ich si v tej kapote, to som spomenul, že som zavrel kufor a Chevrolet to uvádza akože v materiáloch, že to je vyrobené z high-tech polykarbonátu. Proste celé auto je z plastu, kufor máš takto, zavrieš kuforom, ti začne robiť toto. Boha, že opatrne, ale nevadí ti to pri tom aute proste, lebo si sa s ním kúpil, že je to Amerika, je to proste surové a je to sprosté a rátaš s tým, že možno zomrieš kvôli tomu autu, ale chceš ho. Ale máme aj v Európe ešte značky. Ešte sa dokážu prekvapiť inak aj po tých rokoch. Aj tu máme značky, ktoré napríklad akože aut, hej, že ráno vyrazíš na výlet a keď bez poruchy dojdeš do garáže po obede, tak ako to je tvoj šťastný deň. Za to si na tom aute 2 roky robil, vieš. Takže akože konkrétne hovorím o svojom teda tom Maserati. Maserati sú super auta, no. Sú, ale tiež akoby tie ja neviem, z rokov 2000 až 2010, tak to... máš strach po dlhom čase, keď to stojí dlho ísť naštartovať to auto, že čo všetko na teba vyskočí z palbovky. Najlepšie Maserati s talianským motorom VM motory dieselovým, to je úplne ideálne kombo. A to ináč je už akože krajšia éra tých aut. Akože dobre, je to síce, že diesel, ale to ich zachránilo a to sú ináč jeepacké diesle a tí to majú z Fiatu. Takže ono v podstate máš
v úvodzovkách motor z dodávky. Maserati doblo, áno. No, tak, ale Bohu vďaka za to, lebo ináč ako kým mali spoluprácu alebo boli pod jednou strechou s Ferrari, tak oni sa s tým proste nemazlili. Oni proste, poskladajme si limuzínu, aby sme tým ľuďom, ktorí si kúpia kúpečko od Ferrari na víkend, mali na čom jazdiť cez týždeň. Tak zobrali 2,5 tonovú limuzínu, dali do toho tá Duosolet F1, proste okruhová prevodovka, džubli do toho z F430 motor, lebo z ktorého modelu to bolo. A super, znelo to parádne. Akurát si robil auto neznášalo jazdu v zápche, to sa fest prehrievalo, takže to sa hodilo do núdzového režimu, alebo ťa normálne odstavilo na hodinku, keď to celé vychladlo. Tak teraz si pozrieš, že musíš, vieš, dobiť elektriku, tak si musíš kávu. No, tak má to viacej takých atribútov to auto, že... Zmestil sa do garáže, keď si prichádzal? Videli ste, čo zakúpil? Nie, ja som nekúpil, to som zdedil. Vaňu so strechou. Grand Picasso. Rodinný vůz. No, rodinný vůz. Paul Walker na tom kovečku. No, ale teraz možno, že by ma zaujímalo, že ako si to mala ty, Reni, že ty si akože, ty auta si bola vždy, alebo ja až potom... Ja som bola vždy taká autička, už ako malé Tak decko. ste sa aj spoznali nejako cez auta, alebo... Nie, my sme sa spoznali na záklaske. Hej? To je iná téma, ale... On si ma vyhľadol, ale to akože, hej. Teraz sa budú hádať, že si koho Taký šmírak. Šmírak. Dobre, a potom akože už tedy ste mali spoločné záujmy ako v rámci aut? My už aj sme sa dali dokopy, tak zvykli sme chodiť aj na tie zrazíky, také párkrát sme boli, čo boli ešte také tie ilegálne pri Bauhause. Potom tam zrušili. No ale tak ja som potom bola na materskej a tak som neriešila tieto veci. Hej, mala som že iné priority. Ale potom, jak som už mala možnosť si vďaka tej požičovni poskúšať rôzne autá, vedela som, že zhruba čo mi pasuje, čo chcem od toho auta, tak už som vedela presne, čo chcem. A tiež si akože... Tá Amerika, vždy ma to tak ťahalo za to Amerikou. To ozaj, že akože sama od seba, že nebolo to také, že si sa pobláznila, že to normálne... Mne vždy sa páčilo ten zvuk. Oni majú fakt taký, že hlboký, súrový zvuk. A to ja som pri žiadnom inom aute taký nezažila, to je niečo tak špecifické. A ešte ak tam sedíš a tak je to tak brble pod zadkom. Mne sa veľakrát stalo, že ja som došla od niekiaľ s autom a ja som v tom aute ešte ostala sedieť. Že normálne som sa musela donútiť, že aby som odišla, lebo to je také orgazmické pre mňa, také prepojenie, že akože brutál pod zadkom mať niečo také. Na tých Talianoch, vieš, sme skúšali, vieš, to má vysokotáčkový motor, mne to napríklad veľmi sa páči a to neznášam. Ja to neznášam. Nejaká motorka, že to sa nepáči. Tak ty asi nebudeš nadšený z formuly potom. Vieš, ja som mala rada formuly, keď som bola decko, však ja som s detkom pozerávala každú nedeľu formulu a fandila som samozrejme, že Šumimu, hej, to bol taký idol, ale napríklad to Maserati, čo má ten zvuk, tak ja to nemám rada. Neviem, je to také hlavne tie nové. Tak to tak rinčí pre mňa, neviem. Tam tie hlboké zvuky, také hrubé rada. Tie nové sú úplne zabité, ja práve ešte mám rád. Asi jediná vec, ktorá na tom aute stále funguje, je to, že ho naštartuješ a započuješ ten motor, lebo tí nové, neviem, či si to počul, tak proste to je... Ja neviem, ja som z toho strašne sklamaný, tá emócia je niekde úplne inde. Ale aj tie Ferrari samotné. Všetko to je, tá doba je taká, že... Pamätám nové sa, keď Kaliforniu hejtili kvôli tomu, že má len 8 valet. Všetky Ferrari musíme mať V12. Dnes sme radi, že tam sú aspoň 6 valet za baterky. Že proste nejak mám pocit, že to ide do kytek, takže preto ja som si to Maserati nechal, hovorím, to bude... Čo máš za Maserati vlastne? To si nepovedal. Ja som sa k nemu dostal úplne náhodou, ja som to vymenil. Hej, za Bavorák jeden, ktorý sme nevedeli proste predať, bol červený kombík. Tak, nikto to nechcel, ale malo vyklopné okno, takže sme vedeli, vieš, vzadu proste vedel byť v kufri fotograf a dobre sa s tým fotili auta. Takže to sme proste nevedeli predať, tak som to vymenil za Maserati. Hovorím, však jak super osud Bavoráka, rozumieš, to vymeníš za Maserati, wow. No a odtedy asi 3 roky bolo v servisoch. Kým hneď druhý deň mi odišla spojka, čo si povieš, že haha, sranda, však spojka pár korún, vieš, nič sa nejde. No lenže pri tomto aute to znamenalo výdaj 7500 eur. Aká bola cena toho Bavoráku, ktorý si vymenil za to? 10. Dobre. Výhodná. Akurát dneska som riešil takú vec, že zhruba pred rokom môj známy predával tiež Quattroporte. Dobrá reklama. A v podstate on to normálne, že sa to predalo to auto, všetko v pohode a na druhý deň pán to išiel prehlásiť a zavrel. Aj. No, takže... No, ono je tam, vravím, a pritom, ale to auto akože v pohode jazdilo všetko, OK, on to mal dosť dlho
a zrazu proste to došlo asi do nesprávnych rúk, ale tak Boh vie, tak tým jazdil zase, to je druhá vec, lebo tie motory boli nachylné na teplotu a na podobné veci. Áno, akože normálne, keď kúkneš pod kapotou, máš červené tie ventily, tak to je presne ten Ferrari motor a ten má špecifické také spôsoby užívania. Napríklad akože nemal by si jazdiť práve na ten Duo Select, ináč to je taký robotizovaný automat, celé to je zle. Ja som to požičal kamarátovi a ten nechápal, že však keby nešiel vedľa mňa v tom aute, tak neverí tomu, že to tak ide. Že ako to ja šoferujem, prečo to ide tak inak. Tie manuály robotické. Treba to dať pekne na to F1-kové radenie, to je relatívne presné. Keď sa bavíme o tých autách z tých čias, tak samozrejme dneska s RS-ovým Porsche, keď to porovnáš, tak to je niekde úplne inde. Ale vtedy to jazdí o mnoho živšie, ale musíš napríklad mať zapnutú športovú jazdu, keď to zohrieš, lebo iba vtedy máš ventily. Dostatočne, vieš, čiže to má takú, normálne, ja som chodil... Manuál musíš k tomu mať normálne. Presne, mne to nikto nevedel povedať, lebo hovorím, dostalo sa to ku mne a bolo to tam ako nehnuteľnosť v podstate. Takže veľa hodín na YouTube, aby som pochopil, ako to auto funguje, čo s ním mám robiť a tak ďalej. A keď som si to tak preskúšal, no a už bolo poopravované, tak úplne jak sa to naučíš šoferovať, tak taký úplne iný zážitok z každého kilometra máš, ale to pochopia len majitelia takýchto špecifických aut, že ty ideš s takým malým stresom na tú cestu a normálne, že už pol dňa jazdíš, nič sa nestalo, žiadna kontrolka, nič, ty už vtedy máš eufóriu. Wow. To je to talianské, no. Ona si za každým zo mňa robí srandu, ideš z Maserati, tak uvidíme. Uvidíme, aký bude mať niekedy. Večer som došiel domov, normálne, a príde no čo sa stalo? A ja hovorím, nič. Fakt, že nič. No, ja som sa ponaháňal tu po okolí, vyjazdený, spokojný som zaparkoval. Bola dobrá konštelácia, vieš. A normálne, že 2-3 krát som po sebe došiel, tak si myslel, že vymýšľam si, vieš, že fakt sa nič nepokazilo. Bolo tak, že on v Brne mu servisovali Maserati, tak to bol taký najdlhší servis, čo potrebovalo to auto. Vyšiel zo servisu a už sa pokazilo. V meste, v centre, lebo bola zápcha, tak už sa pokazilo už oťahovku. Ja som hovorila, že doniesť to auto na oťahovke. Nie, to bude v pohode, ono je vyservisované. Prídem až do Bratislavy. Ale tam akože bolo 6 mesiacov. Fakt akože oni urobili, lebo napríklad, hej, tá prevodovka má takú ochrannú záležitosť, proste by sa neprehriala, nech sa tomu nič nestane. No lenže tam je 36 bodov, z ktorých keď jeden z nejakého dôvodu nevyhovuje, tak ona sa hodí do neutrálu a nezaradíš rýchlosť. Minule nevedel zaparkovať. Môžeš robiť, čo chceš. Lebo mu to spravilo.